opäť nastal ten smutný čas. K spomienke sa vrátiť znova je čas. Tieto verše básne zazneli v úvode pietného aktu, ktorým sme si 28. októbra na holíckom cintoríne uctili a pripomenuli našich blízkych zosnulých. Ako zaznelo v príhovoroch primátora i pátra Matúša, spomienky, ale aj vďaka a láska k zosnulým nás privádzajú v tento dušičkový čas k hrobom najbližších či známych. Mnohí z vás tu máte pochovaných svojich blízkych. Mnohí z vás sem prídete počas týchto dní, aby ste ozdobili hrob a zapálili sviecu. Chcem všetkých vás požiadať, aby to boli chvíle, keď budete spomínať na tie pekné veci, ktoré ste prežili so svojimi blízkymi. Aby ste pekne spomínali na svojich manželov, na svoje manželky, na svojich rodičov, či na svoje dieťa. Pavol Kovárik, Anna Ondrisková, Albert Raj, Ján Gazda, magistra Hanna Purgátová. Mená týchto zosnulých, ako aj ďalších 110 našich holíckych spoluobčanov, oživili spomienky na tých, ktorí nás od vlaňajšieho 21. októbra do 23. októbra tohto roku navždy opustili. Ich pamiatku si prítomní na záver uctili spoločnou modlitbou Otčenáš a zapálením sviece. Pane, daj im večný odpočinok. Nech ich duša žije navždy a spomienky nech žijú stále v nás.